Len nedávno sa skončili majstrovstvá Slovenska v Boči. Na domácom šampionáte sa zúčastnili hráči zo 7 slovenských klubov. Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov a organizácia muskulárnych dystrofikov pripravili majstrovstvá Slovenska v paralympijskom športe Boča. Sú tu vlastne hráči z 5. kategórií, je to výberový turnaj. Sa sem hráči dostali na základe výsledkov behom celé sezóny a ohľadne rankingu. No a teraz je tu vlastne 5 kategórií, je tu hráčov je 30 a sú zo 7 slovenských klubov. Boča je špecifický druh športu, ktorý je určený pre ľudí na vozíkoch. Systém hry je taký, že je jedna biela lopta, ktorá sa volá jack a potom je 6 modrých a 6 lopt červených. Cieľ toho športovca je, aby sa hodili čo najviac loptiček svojej farby tej bielej, čo je vlastne cieľ, ten terč pre nich. Hrá sa na 4 smeny, všetko to má svojich rozhodcov. Na majstrovstvách Slovenska v Boči sa predstavili aj hráči, ktorých úspechy sahajú vysoko. Najväčšie úspechy sú 3 paralympijské zlaté medaily z Rio de Janeiro a Tokio a takisto 1 strieborná z Rio de Janeiro, titul majstra sveta, 4 tituly majstra Európy a vlastne 11 rokov v reprezentácii. Úspechov bolo pomerne dosť, aj doma na Slovensku, ale aj v zahraničí. Boli tam aj nejaký majster Európy a paralympijský víťaz napríklad, z Rio de Janeiro, zlatá medaila v pároch. Je to vyvrcholenie sezóny, vlastne hráči, ktorí celý rok hrali na ligových súťažiach, zbierali body do rankingu, teraz budú súperiť alebo súťažiť o titul majstra Slovenska v kategóriách, ktorých hrajú. Hráči majú veľké ambície a plány do budúcna. Uvažujeme aj pridať vlastne ďalšie turnaje, ktoré by boli možno aj otvorené pre medzinárodných hráčov, pracovať na nejakej, povedal by som, na nejakom partnershipe s okolitými krajinami, ako je Česká republika, Poľsko, Maďarsko, aby sme si vlastne vytvorili nejakú, povedzme, Lígu národov a podporovali šport handicapovaných. Čo vás možno najviac baví na tomto športe? Šport samotný. Ja tvrdím, že som sa pre šport narodil, hovorím to už od začiatku a v podstate okrem toho, že ja hrám aktívne, tak aj sledujem iné športy ako futbal, hokej, tenis, čiže napríklad. Takže ja športom žijem. Pre TVR Valeria Konevich.